ministra zahraničia v depešiach, ktoré posielal do Belhradu a naopak, ktoré si vymieniali, hovoril, my vieme, že vy teda na vojnu nie ste pripravení, my vieme, že nám chýbajú vojaci, polka armády bola v lazarete. Zoberme si, že Srbsko viedlo za posledné obdobie tri veľmi krvavé konflikty. V roku 1885 utrpelo veľmi vážnu porážku od Bulharska a viedlo prvú a druhú balkánsku vojnu, kde tie straty vojenské boli enormné, finančné. Balkánske vojny stali Srbsko 1 bilión francúzskych frankov. A oni si sami uvedomovali, že proti tak mocnému súperovi, ako je Rakúsko-Uhorsko, reálne nemajú šancu. Čiže myslím si, že by bolo do značnej miery iracionálne si myslieť, že Srbsko z nejakej pozície bolo schopné vôbec uvažovať v takýchto intenciách. Je samozrejme i pravda to, že zapojenie do atentátu a tak ďalej, Nikola Pašič chcel zablokovať, povedzme, transfer zbraní do Bosny, mladej Bosne, Gavrilovi Princípovi, lebo vedel, čo to by bola. Bol skúsený politik, ktorý si všetky tieto dopady uvedomoval a nemyslím si, že by toto bolo veľmi šťastné. Ale ešte teda tomu by som dodal, že je to vlastne taký súčasný trend, ktorý nejakým spôsobom do istej miery v historiografii vyvinuje hľadanie teda v tých veľkých mocnostiach, alebo prikladá vinu povedzme všetkým aj tým menším hráčom rovnakým dielom. Pani, nech sa páči. Profesor Evans, keď napísal tú interviu, že Srbsko na svojom mieste nesie vinu, tak uviedol ako dôvod veľkosrbský nacionalizmus, ale v zápäti dodal, že pri najmenšom dohľadu vinu má Rakúsko-Uhorsko. V tej ankete vlastne väčšina tých historikov sa vyjadrila, že hlavnú vinu nesie Nemecko, Rakúsko-Uhorsko, a potom teda sa priklonila k verzii, časť z nich k verzii novej teórie austrálskeho historika Clarka, že v podstate všetky bojujúce strany mali na tom svoj podiel. Čiže krajiny dovody nie, ale vlastne to ale... Áno. Ja by som chcela povedať toľko, že tá diskusia nie je nová. Tá diskusia, že kto zapriečinil vojnu a kto útočí a kto sa bráni, to bola súčasť propagandy hneď pri vypuknutí vojny. Strana bojujúca tvrdila, že vedie obranu vojny, vrátane Nemecka a Rakúsko-Uhorska. A vlastne táto debata pokračovala cez vojnu a po vojne. V parížskych mierových vlastne dojde.